Zdravím vás! Opäť sa nachádzam na projekte Byty Vrbina v kúpeľnom meste Piešťany a chcem vám povedať jednu veľmi dôležitú správu ohľadom tohto projektu. Prechádzame do tzv. Fázy dokončovania alebo aj tzv. Finalizácie, čo znamená, že naši stavební inžinieri majú za sebou veľmi dôležité stavebné práce, ako napríklad múrarské práce, plotierové práce, finalizácie elektroinštalácií a mnohé ďalšie. Nepoľavujeme, pretože čakajú nás v najbližších týždňoch a mesiacoch nie menej dôležité stavebné úkony, ako napríklad obkladanie kúpeľní, pokladka podlah na každom nadzemnom podlaží v rámci každej bytovej jednotky a mnohé ďalšie. Držte nám palce. Ak teda máte záujem o nehnuteľnosti alebo o ohliadku v rámci tohto projektu, neváhajte nás kontaktovať na e-mailovej adrese predaj@kami.profil.sk alebo aj na webovej adrese bytyvrbina.sk a budeme sa tešiť na náš záujem.